Na Pegaskone sa mi veľmi páči. Dá sa povedať, že som vlastne už taký dinosaura kategória návštevníkov, pretože si pamätám ešte Pegaskony, ktoré sa diali pred rokmi. A keďže som rodený Košičan a mám to do Prešova náskok, v podstate už aj vtedy som sa snažil chodiť na tieto akcie. Čiže nie len do Bratislavy a takto, ale aj u nás na východe sa vždy niečo dialo. Potom bola dlhšia prestávka samozrejme a keď som sa dopočul pred časom, že sa obnovila táto fakt veľmi pekná tradícia, tak som rád priletel. Samozrejme autom alebo autobusom, nie lietadlom. Na ľudí sa hovorí, že sú také 3 fázy chodenia na kony vôbec, alebo na tieto fantastické akcie. Prvá fáza je, keď človek chodí na prednášky, predovšetkým v prvom rade. Potom je druhá fáza, keď väčšinu konu sedí v bare a potom je tretia fáza, že už zase akože chodí na prednášky. Ide presne o to, že človek tu spozná kopu nových ľudí, takto. V prvom rade chodí kvôli tým témam na tie kony. Už keď pozná ľudí, tak je rád, že ich raz za rok stretne a preto to skončí väčšinou v bare. Potom celý ten kon, no a už potom ako starne a už nevládze toľko piť, ako pijal predtým, tak už sa zase premiestní do prednáškových miestností a znova sa vráti. Áno. Na prelome tej druhej a tretej fázy, takže teraz bol aj veľmi slušný program, že aj znova ma tam niečo zaujalo a tým, že sme ľudia, kde síce nás spája nejaká tá fantastika, ale každý z nás sa zaoberá iným detailom tohto širokého spektra, tak znova stačí sadnúť a počúvať tých ľudí, ktorí pracujú na svojej téme alebo nejak si hľadajú zdroje, potom to dajú dokopy a fakt človek sa dozvie veci, ktoré by si ináč musel hľadať po encyklopédiách, hodiny na internete a tak ďalej. Tu na to má v zhustenej forme a väčšinou je to veľmi zaujímavé a zábavné. Ale ešte predsa len stále je to o tých ľuďoch, že človek stretne aj tých starých dinosaurov, ktorí chodievali pred rokmi a ešte sú schopní dojsť na ten kon po vlastných, alebo osobnosti, ako je Jozef Žarnaj, vyslovene váš Prešovčan. To znamená, som rád, že aj jeho som tu videl a potom aj tú mladšiu generáciu, ktorá proste je tým našim následovníkom, ktorá nielen číta, ale z nich vyrastie ďalšia generácia tých, čo budú písať. To sa mi páči na všetkých konoch. Čo zvlášť na Pegaskone, v prvom rade blízkosť, pretože ja beriem akože... Ja som možno taký optimista a vidím, že z Košic a Prešova raz bude nejaké megalocity. Hej. Keď bude nejaký hospodársky rast ďalej, určite to počúvame každý deň z telky, tak keď raz bude pokračovať, tak... Nebol Prešov vždycky taký v srdcu blízky, aj keď medzi Košicami a Prešovom existuje nejaká údajná rivalita alebo nejaký taký, ale to je medzi všetkými takými väčšími mestami, ktoré sú vedľa seba. Naopak ja som ju nikdy nevnímal a väčšinu, aj kopu známych, kopu spolužiakov som mal či už na strednej alebo vysokej škole práve z Prešova alebo jeho okolia a chodieval som tu často na rockové koncerty a tak ďalej. Čiže to je asi plus Pegaskonu oproti všetkým tým ostatným, že je v Prešove, ktorý ja mám rád. Jednoznačne radšej tie takéto menšie, aj keď absolútne nemám nič proti tým veľkým a tie sú fakt skvelou šancou, že aj ľudia, že vlastne predstavia alebo donesú tú fantastiku ľuďom, ktorí tam prišli za niečím iným, buď za tým anime, japonskou kultúrou, alebo tak ďalej. Teraz narážam na Istrokon, fakt ten asi najväčší, nielen slovenský, ale možno československý a kto vie, či ešte aj nie v širšom rámci kon, kde fakt chodia tisícky ľudí. A keď medzi tými tisíckami len sa nájde zo pár takých, ktorí sa cez ten kon dostanú k fantastike, tak je to fantastické. Ale tá atmosféra je väčšinou taká milšia na tých malých konoch, kde je aj menej ľudí a človek má šancu s nimi aj chvíľu posedieť, kdežto na veľkom kone sa so všetkými aj známymi ledva
stihne vystískať a ide ďalej. Už vekom prichádzajú aj nové povinnosti a takto. Aj to písanie nikdy nebola moja ako prvá hlavná zárobková činnosť alebo niečo také. Vždy to bolo len koníček, hobby popri mojom bežnom zamestnaní, ale snažím sa vždy stále pre neho nejaký čas nájsť, vyhradiť a užiť si to aj s ľuďmi, ktorí tie knihy čítajú. Áno, dá sa povedať, že robím, ale je to práve to štádium ešte zbierania materiálov a literatúry, prechádzanie nejakých všelijakých zdrojov a tak ďalej. A tá fáza samotného písania, konceptu, príbehu a tak ďalej, tá príde najskôr niekedy v máji, júni tohto roku. Dám jediné avízo, že v podstate chcel by som sa posunúť trošku z tej roviny. Písal som predtým väčšinou fantasy alebo takú tú modernú fantasy, kde sa veci odohrávajú v našom súčasnom svete, ale sú nejak ozvláštnené nejakou mágiou a takto. A chcel by som prvú knihu urobiť takú trošku dospelejšiu z toho pohľadu, že to ozvláštnenie magické bude skôr také, že skôr astrologické a také bez toho rozmeru, že toto by sa nemohlo stať. Takže možno by sa dalo povedať, že to bude mysteriózny thriller. Inšpirácie, no dneska z internetu, ako všetci. Nie, to skôr tie zdroje. Inšpirácie tie prichádzajú zvnútra. Ja neviem, ja som človek, ktorý má v podstate nejaký taký tvorivý gén, ktorý ho tlačí stále niečo robiť. A myslím, ako kreatívne vytvárať. Proste neviem len chodiť do roboty, niečo odrobiť, kde tiež robím tvorivú prácu síce, ale je to predsa len práca. A potrebujem vždy niečo tvoriť. V detstve som kreslil, hral som v hudobných kapelách a tak ďalej a vždy ma na každom z tých umení alebo týchto vecí najviac bavilo práve tých vytváranie nových vecí. Takže nie ani hranie skladieb, ale napríklad skladanie a takto. Až som sa dostal k písaniu a ten vnútorný pretlak týchto vecí ma vlastne ženie k tomu, že stále chcem niečo skladať, stále vytvárať nejaké príbehy a tak ďalej, nejakými postavami sa hrať, hodiť ich do nejakej situácie a čakať, čo sa z toho vyvinie. Čiže to je taký vnútorný pretlak a nedá sa povedať, že by teraz akože inšpirácia prichádzala z nejakého konkrétneho zdroja. Tá prichádza fakt náhodne a vlastne len potom ovplyvní to, čo... Samozrejme je to čítanie kníh, pozeranie televízie a asi najviac to čítanie kníh. A nie len fantastických, ale aj hlavne vedecko-populárnych a takýchto. Ktorú zo svojich kníh, ako je taká klasická odpoveď všetkých, že keby to boli moje deti, tak by som nemohol vybrať, ale nie je to pravda. Možno sa fakt nedá vybrať, že najobľúbenejšia a najmenej obľúbená, ale vždy sa dá povedať o každej knihe, že čím je nejako blízka, alebo aký má k nej autor ten vzťah. Tak ja by som napríklad povedal, že napísal som knihu Živého mne nedostanú, hovorím český názov, pretože v slovenčine nikdy nevyšla zatiaľ. To je také akčné, humorné, pseudohistorická fantasy. Tu mám rád z toho dôvodu, že sa aj najlepšie predávala a najviac ľudí oslovila a najviac odo mňa chceli nejakú odozvu, nejaké pokračovanie alebo niečo také. Proste aj v nej je niečo zo mňa, ale už keď som ju písal, som vedel, že je hlavne pre ľudí. A potom je zase tá moja séria príbehov o elementáloch, elementálnych bytostiach alebo nejakých tých nadprirodzených bytostiach v našom súčasnom svete, ktoré je zase taká moja srdcová. Že to je taká téma, ku ktorej som sa dostal pri štúdiu nejakých vecí, ako keď som sa hrabal v náboženstvách, mytológii a tomto. A to
prišlo odtiaľ inšpirácia a sa to zapracovalo. Tá je zase blízka mne, akože tu mám radšej, lebo je to moje, ale napríklad tá nemala taký komerčný úspech. Na všetky knihy bola zatiaľ, musím poklopať, veľmi, veľmi dobrá v rámci samozrejme tohto žánra. Myslím, že keď to zjednodušíme, tak alebo sa pozrieme na to z nadhľadu, to, čo píšem, je stále pseudoliterálny brak, alebo pulp, alebo niečo, ako bez úplnej hanby, akože to poviem, pretože aj to má svoje miesto a je to súčasť kultúry, tak ako všetko ostatné. Aj Tarantinové Pulp Fiction proste nie, to je zhodou okolností aj celkom slušná filmarina, hej, ale v podstate základ toho je niečo pseudobrakové, niečo jednoduché od podlahy, čo má zabávať v prvom rade. Hej? A o tom je presne aj tento typ literatúry, ktorý píšem ja. Čiže nie je to literatúra určená pre niekoho, kto by v tom hľadal nejaké nielen hĺbšie myšlienky, ale hľadám nejaký taký výraz, že fakt nejaké kultúrne uspokojenie na vyššej úrovni, nazvime to tak, alebo nejaké fakt morálne hodnoty, ktoré by tá kniha mohla šíriť. Ona má každá jedna z tých kníh má svoj druhý plán a samozrejme má aj nejaký takýto sekundárny odkaz a tak ďalej, ale jej primárnou úlohou je pobaviť, takže preto oddychovka s plným uspokojením poviem, že je to brak alebo pulp, ktorý má svoju hodnotu, ale nehrá sa na nič viac. Na každú knihu vždy vyjdú recenzie, aj pozitívne, aj negatívne. Zaujímavé je, že pri osobnom styku väčšinou len tie pozitívne. Neviem si spomenúť na nejaké vyslovenie, lebo keď sa niekto chce baviť so spisovateľom o jeho knihe, väčšinou je ten, ktorého oslovila a ktorý mal radosť a potom potešia tí ľudia človeka práve tým, jak mu povedia, že toto bolo ten styčný bod, akože to ma oslovilo a tak ďalej. A hovorím, tak tým pádom aj nejaké priateľstvo alebo niečo na takej ľudskej komunikatívnej úrovni medzi spisovateľom a tým čitateľom vzniká, lebo je to vec, ktorá nás oboch oslovila a nejaké puto. Hej, v podstate. Čiže je radosť potom s tým človekom si pokecať a môže mať na iné veci, napríklad iný názor, hej, alebo tú postavu mal rád, tu nerád, to mohla skončiť tak, alebo iné. Ale to už je ten druhý krok, to už neberiem ako negatív. Hej. No a k tým negatívnym recenziám, samozrejme, to je absolútne bežná súčasť každej veci, ktorá sa nejak otrie o umenie alebo kultúru, hlavne o to umenie, teda umenie nie je objektívna vec a každý ho berie subjektívne a samozrejme musí byť určite aj spektrum ľudí, ktoré moje veci neoslovia. Dúfam, že neurazia nikoho. Hej. Aj keď som na svojej knihy čítal fakt ako niekedy dosť tvrdé recenzie, ale to, čo bolo najviac vytýkané, boli často veci technického razu alebo nejak tak podobne a tie ma trápia menej, pretože aj keď sa snažím aj na nich pracovať, tak predsa len v tomto žánri nie sú až takouto prioritou. To sa musím pochváliť, že stále ešte mám čas hlavne čítať, pretože ja som v prvom rade fanúšik fantastickej literatúry a to, že som začal neskôr aj písať, to je taká, ja to vnímam ako sekundárnu vec k tomu, že som primárne fanúšik. To znamená, nevedel by som vydržať bez toho, aby mi na nočnom stoliku neležali aspoň 3 alebo 4 knihy. Nie všetky rozčítané rovno, ale z poslednej doby napríklad Nech vojde ten pravý od norského autora, ktorého meno si hneď nespomeniem, dobre, to nevadí. Bolo to aj sfilmované, aj v severskandinávskej verzii, myslím, že to bol dokonca Švéd, neviem. Dobre, takže Nech vojde ten pravý. Je to fakt netradičný horor. Je to kniha písaná takým Stephen Kingovským štýlom, to znamená dosť osobná, dosť
na postavách založená a je to vampírsky príbeh. Ale z úplne atypického pohľadu. Je to vlastne o vzťahu dvoch malých detí na štokholmskom predmestí, na starom sídlisku, kde ide o takého mierne šikanovaného chlapca a dievčatko, ktoré je už roky upírom. A je to úplne nádherný, krásny ľudský príbeh s fakt hustou atmosférou a takouto temnou. Dneska letia tie severské detektívky, takže kto má rád Jonesba a týchto, aj tých by mohla osloviť táto kniha. Ale nesmú sa bať. No, ja si dokonca píše, že som hudobný publicista, pretože aj do rokových magazínov som písal nejaké recenzie a takto naposledy som bol členom, vlastne externým členom, respektíve dopisovateľom slovenského Rockhardu. Takže je to spojené. Akože. A je to na dlhý rozhovor, dokonca aj som raz na to napísal taký fejton, ako prečo je vlastne tie množiny tých ľudí, čo počúvajú rock alebo ten metal a tých ľudí, ktorí akože čítajú fantastickú literatúru, tak sa do veľkej miery prekrývajú. Ale fakt to by bolo na dlhé. Hlavná myšlienka tá, že v podstate ľudia z obidvoch skupín sa snažia nejak definovať alebo nájsť nejakú identifikačnú nálepku, ktorá ich odlíši od väčšinovej populácie. Takýto výraz biologicky až poviem. Ich myslenie je nastavené podľa mňa tak, že práve nechcú byť súčasťou más a priemerom. Hej. Chcú sa nejak s niečím identifikovať a neboja sa to dať navonok. To vidno potom na obliekaní a tak ďalej, že proste sú to znaky a symboly, ktorými sa stotožňujú a neboja sa ich dať navonok. A oba žánre sú vlastne undergroundové. Nikdy nepatrili medzi mainstream a podľa mňa to je hlavná myšlienka, že proste vo väčšine ľudí, čo čítajú túto fantastickú literatúru alebo počúvajú práve metal, ide to, že našli niečo, čo nie je mainstreamové, identifikovali sa s tým a už keď si pozriete tie detaily, že v ktorých sa čo podobá, že jednak tie fantastické témy v textoch a potom naopak trebárs aj v tom Jodensbovi, ktorý nie je fantasticky, vystupuje kapela Slipknot a takto. Tak akože ten prienik sa nájde a už sa nájdú tie ďalšie styčné body a je to prirodzený smer, ktorým sa to vyvinie. Takto. Áno, z času na čas nie pravidelne. Bol som tam dokonca hosťom, takže samozrejme za tieto veci a nejaké postrkovanie a takto to musím aj takto do kamery poďakovať Ďurovi Červenákovi, lebo ten je priekopník, či už v smere šírenia tej fantasy alebo jej popularity vôbec na Slovensku, tak isto aj toho prieniku medzi tým rockom alebo metalom a fantasy, lebo on je takisto fanúšik týchto vecí. On bol prvým hosťom a samozrejme tým, že on nie je taký, že teraz ja tu budem hrať tú hviezdu a ostatní skúste si nájsť vlastnú cestu, naopak on rád pomôže aj ďalším. No to je sranda, že nielen tí, čo to počúvajú a čítajú a kupujú, ale aj tí, čo to píšu, čo to vytvárajú, proste takisto majú blízko ku rockovej muzike. Ilustrácie, je to rôzne. Prvé knihy mi ilustroval môj známy, ktorého poznám od základnej školy. Vyštudoval grafiku a takto a schválne som sa nechcel obracať na niekoho, kto už má nejaký zavedený štýl, ale chcel som skúsiť nejakú takú novú tvár. Tak akože tie knihy mi robil on, plus tam bola výhodná tá spolupráca, že bolo rovno v Košiciach a takto a bol to taký tvorivý proces postupne. Potom k spomínanej knihe Živého mne nedostanov robil obálku Danglár,
čiže Jozef Gertli. To bol taký môj sen, že vlastne ten obsah knihy je taký duchom komiksový až brakový a proste kto je u nás jednotka v komiksoch a karikatúrach a tak toto je Danglár, takže s maličkou dušičkou mysleli sme, že to vôbec nevíde, že proste z hodou okolností sa poznám s nejakými ľuďmi z jeho okolia, teda konkrétne s Dušanom Taragelom, kde sme sa niekde stretli a mal som na neho kontakt a ten bol ochotný dať potom posunúť ten kontakt na Danglára a aj to sme boli stále s malou dušičkou, že proste neurobí, teda má určite väčšie zákazky a lepšie a on bol ochotný a veľmi milý, osobne mi zavolal, prebral so mnou tú obálku, postavu a tak ďalej, takže na tu som hrdý, akože to bol taký sen. A ešte, keď sme pri obálkach, tak úplne poslednú vec, znova sa dostaneme vlastne ku roku a metalu. Teda po 10 rokoch písania som dal dokopy zbierku mojich, nejakú antológiu toho, čo je ešte stále uverejniteľné, ako v smysle nejakej kvality. Pozbieral som 12 svojich takých strašidelných príbehov a vyšli v zbierke, ktorá sa volá Odbila 13. hodina. A tým, že je to vôbec ako taká, nepovedzme možno hororová, alebo nie všetky tie poviedky sú čisté horory, taká zbierka strašidelných poviedok, tak som chcel k nej aj taký metalovo-gotický obal, akože, že to sa tam hodí, tak som oslovil človeka, ktorý sa volá Jaromír Deter Bezruč. To je český grafik, ktorý robí obalky CD-čiek, respektíve albumov, nielen pre české metalové kapely, ale aj pre zahraničné hviezdy z USA. Takže kľudne si pozrite jeho profil alebo jeho vlastný fanzín, ktorý sa volá Indeed Hell. Mne sa veľmi páčia jeho koláže, jeho fotenie a takto a takisto, keď som ho oslovil, bola to skúška s tým, že počúvaj, či nájdeme spoločnú vlnu a takto nechcel by si knihu urobiť. Takisto veľmi milý, ústretový človek, s ktorým bola radosť pracovať, ako zohnal si modelku, s ktorou bol cez víkend nafotiť niečo na takej strašidelnej povale v nejakých lázniach, ktoré má blízko tam, kde býva a poslal mi asi 30 návrhov, z ktorých bola radosť vyberať. Nechodím do nejakých klubov, kde sa to hráva, ale čo sa týka týchto spoločenských hier, tak taká veľká polica u mňa doma je zaprataná a s manželkou alebo s priateľmi si radi zahráme. Mám radšej tieto veci ako počítačové hry. Jedno veľké ďakujem za to, že môžem písať a moje knihy môžu ďalej vychádzať, lebo keby si ich nikto nekupoval, tak ich môžem akurát tak zamkínať do šuflíka.